Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová sa pri svojom regionálnom výjazde do Turca vyjadrila pre média aj k činnosti mestskej polície a téme záchytiek. Práca, ktorú robia, je častokrát nevďačná, ale veľmi dôležitá na tej najnižšej mestskej a obecnej úrovni. No a samozrejme, že tá debata sa týkala aj rôznych výziev, ktorým čelia. Téma záchytiek je dlhodobý a dlhoročný problém, a desiatky rokov trvajúci nevyriešený problém. A je to niečo, čo pravdepodobne rezort zdravotníctva by nejakým spôsobom mal uchopiť. Je na to celkom jasný a jednotný názor, pokiaľ ide o miestne samosprávy, nielen obecné polície, ale napríklad ZMOS, že táto záležitosť by sa mohla vrátiť a inšpirovať tým, čo bolo v minulosti. To znamená najmä, že by to mal rezort zdravotníctva. V úvode včerajšieho mestského zastupiteľstva odzneli od niektorých poslancov požiadavky o poskytnutie informácií, v akom štádiu sa nachádza verejné obstarávanie na komunálne služby. K problematike sa vyjadril primátor mesta Martin Jan Danko. Chcem vás upozorniť, že prebieha stále kontrola Úradu pre verejné obstarávanie a aj trestné podanie, čiže navrhoval by som, aby sme ani nemôže vedenie mesta nejaké detaily k tomu, pokiaľ sa tieto veci neuzavrú poskytovať. Verejné obstarávanie, ktoré práve prebieha, sa týka nadlimitnej zákazky vo výške 61 miliónov eur na nového poskytovateľa komunálnych služieb. Oproti posledným rokom je rozdelené verejné obstarávanie na 6 oblastí. To znamená, že jedna spoločnosť nemusí zabezpečovať všetky služby, ako to bolo v meste doposiaľ. Mesto Martin zverejnilo výzvu na poskytnutie dotácií z rozpočtu na rok 2023 pre sociálnu oblasť a podporu verejného zdravia s názvom Zlepšenie kvality života u osôb so sociálnym a zdravotným znevýhodnením. Komisia sociálno-zdravotná odporúčila čerpať dotácie na dobrovoľníctvo a doplnkové aktivity pre zdravotne a sociálne znevýhodnených občanov, či na prevenciu závislosti, násilia a diskriminácie a iných sociálno-patologických javov. Žiadosti o poskytnutie dotácie je možné podať do 12. mája. Všetky aktivity jednotlivých projektov musia byť uskutočnené najneskôr do 30. novembra. Výška vyčlenených finančných prostriedkov z rozpočtu mesta na sociálnu oblasť a podporu verejného zdravia je 25 000 eur. Potrebné informácie sú zverejnené na webovej stránke mesta Martin. Klavíristky základnej umeleckej školy v Martine Andrea Uhlárová a Petra Kvasnicová pod vedením pedagogičky Galiny Lepiešovej sa v apríli predstavili na 22. ročníku súťaže Schneiderova Trnava v štvoručnej hre na klavíri. V štvrtej kategórii im odborná porota udelila bronzové pásmo. Celoslovenská interpretačná súťaž sa koná od roku 2001 na pôde základnej umeleckej školy Mikuláša Schneidera Trnavského v Trnave. Najväčší športový sviatok v regióne a jedno z najstarších športových podujatí na Slovensku Turčianske hry mládeže sa blíži. Začali sa organizovať v roku 1960 a až do dnešných dní píšu svoju históriu. Tento rok bude športové podujatie výnimočné v tom, že oslávi svoje 60. výročie. Najlepší športovci zo základných a stredných škôl sa v 4. májový týždeň zapoja do športového diania. Žiaci budú súťažiť vo futbale, atletike, plávaní, hádzanej, volejbale, florbale a basketbale. Martinskú športovú olympiádu navštívia aj delegácie z martinských partnerských miest. Žiaci z Česka, Srbska a Nemecka sa pripoja na atletické disciplíny, čím sa postarajú o medzinárodný rozmer hier.